Odpovedz alebo spadni. Matúš, no. Aký je podľa teba najhorší influencer? Ich viacej. Plážoví chalani. Ty máš rovnaké tričko, takže my sme tričkoví bratia! Dano, aký je najhorší reper podľa teba? Vyjebaný separ. Dobre, fajn. Nie, mohol si ísť naspäť. Ale mi sa to švíka, ale Timo, kedy naposledy si honil? Neviem. Jebe ti. Pred 3 dňami, asi. Shoutout 3 dní dozadu. Matúš, poslal si niekedy nahé fotky? Nie. To je pravda. Čiže dovidenia. Slepý Dano. to som ja. Aký máš body count? Ty kokot, 83. 0. Akože čo? Jak si ho vysmial, ty koko? Shoutout 0. Timo? Áno. Ktoré pohlavie to má v živote ľahšie? Mužské. Mužské to má ľahšie? To hovoríš len kvôli tomu, aby si sa toto nedostal do Dobre. problémov. To máme ťažké. Kokot!